tu za okolie našej obci pravdepodobne asi máte na mysli aplikáciu močoviny a to boli poukazované v minulosti, že teda ako to znepríjemňuje život. Boli tu signály, že by boli ohrozené spodné vody, respektíve kontaminácia pôdy, ale boli tu opakované robené vzorky. Čo si pamätám, odkedy som tu poslanec, každé volebné obdobia sú tu robené vzorky, kontroly, aj nezávislé kontroly tu boli robené. Raz do roka bolo robené vzorky pôdy, vody. Aplikácia močoviny je to prakticky len 2 razy do roka, a to sú jarné mesiace, jesenné mesiace. Tak sa vlastne spravila dohoda 2002-2006, marec, apríl a september, október. Komunikovalo sa, hľadali sa nejaké riešenia, aby boli spokojní oni aj občania. Aby sa to neaplikovalo teda cez víkendy. 2006-2010 tam sa to dohodlo ešte striktnejšie. Ani nedele, ani sviatky, ani prázdniny sa nebude aplikovať močovina a nebude sa aplikovať bližšie ako 400 metrov od obydlia. Agrobole raz prislúbilo a pravidlá sa dodržujú, fungujú a to, že sa niekedy otočí vietor opačné na 3., na 5. alebo na 20. deň, to už sú poveternostné záležitosti. Áno, firma vlastné zásobníky močoviny v Jablonici. Tam je výchov na ošípaných a odtiaľ sa to vlastne potom 2 razy do roka aplikuje do tej pôdy. Dohoda bola ešte rok 2006-2010, mimo toho, čo som spomínal, aplikovať do pôdy len priamo. Nie postriekovať pôdu, ale rovno do pôdy aplikovať. Čiže cez taký prípravok do tekly asi 10 cm pod povrch pôdy. To sa ešte vtedy dohodlo. A to výrazne znižuje intenzitu toho zápachu. Predstavitelia obecného úradu, či starosta minulý, terajší, či poslanci minulí, terajší, či majú telefónne kontakty na miestnych predstaviteľov Agra, a keď mali ľudia nejaké pripomienky alebo návrhy, kdokoľvek z nich mohol a volať a volal a vždy bol otvorený dialog. Áno, dobre, posunieme termíny alebo zmeníme spôsob aplikácie. Vždy bol možný dialog. Vždy sa jednalo. Po páde socializmu bolo vyčítané, že 40 rokov sa to používali samé umelé hnojivá a plná pôda je pesticídov a dusičnanov. Tak družstvá sa začali transformovať a ideme v tom starobilnom štýle, že budeme aplikovať prírodné hnojivá, tak ako je to v Dánsku, Holandsku či v alpských krajinách, aby sme teda ochránili aj spodné vody, aj pôdu pred týmito chemickými látkami. A keď už aplikujeme prírodné hnojivá, tak už zase chytáme sa len toho zápachu. Ale zabúdame pri tom, že ochraňujeme zároveň spodné vody a pôdu pre naše ďalšie generácie. V roku 2008 sme sa stretli s niečím novým, čo priniesla táto firma, a to bolo vyvážanie močovky, močoviny, neviem presne, aký je presný názov toho, z veľkovýkrmne ošípaných pri Jablonici zo Záhoria. A bolo to niečo nové pre nás, určite niečo nové aj pre firmu Agro, pretože v tých začiatkoch sme nevedeli, ani oni si nemali predstavu, akým spôsobom sa to dá aplikovať, aby to čo najmenej narušovalo život našich občanov. Tie začiatky, rok 2008 a 2009, boli veľmi zložité, pretože oni sa učili a my sme samozrejme nejakým spôsobom s nimi komunikovali a snažili sa nájsť také priateľnejšie podmienky, čo sa týka aplikácie a vôbec toho ovzdušia, lebo najväčší problém bol neúnosný zápach. Rokovali sme, sedeli sme aj na obecných zastupiteľstvách, vždy sme si dohodli nejakým spôsobom, ako
ten spôsob aplikácie budeme upravovať, aby ten dopad bol čo najnežiaducejší a čo najlepší pre celú obec. By som tak povedal, že vzhľadom k tomu, že ten zápach je neúmerne nižší a ten spôsob aplikácie je úplne iný ako v tom roku 2008 a 2009, tak občania už to vnímajú aj po tej ekologickej stránke, že je to niečo pre to dané životné prostredie lepšie, čo teda dokumentovali alebo demonstrovali aj tým, že u nás prebehli pozemkové úpravy a väčšina majiteľov pozemkov a občanov našej obce dala dôveru, aj keď bolo samozrejme ponúk z viacerých poľnohospodárskych subjektov na obhospodarovanie ich pôdy, ale väčšinou teda podpísali nájomné zmluvy, či už na 10 alebo na 15 rokov s Agrom Boleráz. Samozrejme, že ten proces stále beží, vzájomnej komunikácie a teda mám predstavu, že vždy je čo zlepšovať a teda postupnou vzájomnou spoluprácou, že sa dopracujeme k minimálnym teda dopadom, hlavne čo sa týka zápachu na našich obyvateľov.